Je tu ďalší diel série Scratch Cup s Yetim. Pripravujeme sa tu na rovnomernú súťaž. Máme tu prípravné úlohy. Na rade je úloha 28, náhodné slovo. Náhodné slovo. Po štarte sa vygeneruje náhodné slovo. Slovo musí mať 6 písmen. V slove sa striedajú samohlásky a spoluhlásky. Slovo začína náhodne, buď samohláskou alebo spoluhláskou. Po vygenerovaní slova môže slovo povedať mačka pomocou bloku bublina. A tým skončíme. Toto nás nebude zaujímať, takže udalosti po kliknutí na danú zastávku sa vygeneruje náhodné slovo. Tak musíme si vytvoriť premenné. Premenné slovo. To tam dokonca už mám, takže nemusím to ani vytvárať. Takže ideme nastavovať hneď. Ix je čo? Slovo premenuj, už premenu. Premenuj x. Nebudem musieť potrebovať, ale premenné. Dáme operácie. Niekde by to malo byť. Nastavenie premennej. To je hneď tu. Takže nastav premennú slovo na nič. Prázdny reťazec, prázdny text. Potom si musíme vytvoriť premennú samohlásky a aj spoluhlásky. Dáme to aj kľudne s ložňom samohlásky. Takže nastav premennú samohlásky na. Ideme používať anglickú abecedu, takže neviem dávať mekčenie dlžne. A vytvorím si teda aj premennú spoluhlásky. Nastav premennú spoluhlásky. A ideme to nastavovať. Takže Ačko, Bčko, Cčko, Dčko. Ečko, Fko, Gčko, Hčko, Ičko, Jako, L, Mn, O, P, Q, R, S, T, U, V, dvojité V, X, Y je samohláska, nie meké tvrdé Y a Z. Takže teraz ideme náhodne vygenerovať samohlásku alebo spoluhlásku. Takže dáme si ešte raz toto. Tu mňa robí také pokusy. Dáme vzlad, bublina, nech povie náhodné číslo od 1 do 2. Ak bude jednotka, dáme samohlásku a bude dvojka, dáme spoluhlásku. Tak ideme na to. Dvojka, jednotka. Jednotka, jednotka. Takže funguje to. Takže dáme riadenie. Ak. Ak inak. Takže ak náhodne od 1 po 2 sa bude rovnať. Takže najskôr si dáme rovná sa. To náhodne od 1 do 2 sa bude rovnať jednotke. Tak začneme samohláskou. Takže môžeme si vytvoriť novú premennú. Začiatok. A ideme nastaviť. Ten začiatok. A budeme to nastavovať priamo tu.
To môžem presunúť, dáme to sem takto. Nastav začiatok na samohlásky. Inak nastavíme začiatok na spoluhlásky. Takže tým je rozhodnuté, či bude slovo začínať samohláskou alebo spoluhláskou. Môžeme si vyskúšať, či to funguje. Tú bublinu dáme tento raz sem a dáme si zobraziť začiatok. Alebo môžeme, ani nemusíme to zobrazovať, veď máme to tu, tú premennú. Samohlásky, spoluhlásky, začiatok. Začíname samohláskami, spoluhláskami. Takže malo by to fungovať. No a teraz to slovo povedať. Má mať 6 písmen. Takže môžeme dať opakuj 3-krát, pretože budeme opakovať dvojice. Takže riadenie. Opakuj 3-krát. No ale si ešte musíme ukázať takéto zaujímavé veci z operácií. Že čo nám urobí tento blok spoj? Spoj jablko a hruška. Jablko, hruška. Ako sa dá očakávať? Môžeme využiť aj nejakú premennú. Napríklad spoj samohlásky so spoluhláskami. Naozaj samohlásky a potom spoluhlásky. Ale toto nemení obsah premennej samohlásky ani spoluhlásky. Iba to spojí. Môžeme si to dokázať, keď dáme bublinu a dáme zobraziť, dáme tomu samohlásky. Stále tam zostávajú tie samohlásky. Ak chceme ten výsledok toho spojenia niekde uložiť, tak musíme využiť toto nastav. A budeme to spájať do tej premennej slovo. Takže dáme, že nastav slovo na to, čo dostanem spojením toho, čo už tej premennej slovo je, to znamená na úvod nič, to môžeme vyhodiť. Takže nastav slovo na to, čo tej premennej slovo už je, s náhodným písmenom, náhodné máme tu, od jednotky do dĺžky buď samohlások alebo spoluhlások. No počkaj. Takže toto mám potom na nesprávnom mieste, lebo by som nevedel, čo mám dávať. Môžem to dať dovnútra tohoto. Tu už viem, že začiatok budú samohlásky. Takže spojí slovo náhodne od 1 do dĺžky tej premennej samohlásky. No a to zistíme tu. Dĺžka jablko, môžeme si to opäť ukázať cez tú bublinu. Dĺžka jablko, to má 6 písmen. Ešte raz. A musíme to kliknúť. 6 písmen. Keď tam dáme dĺžka samohlások, mohli by sme to aj takto urobiť, že sa zistíme. Dĺžka samohlásky je 6. Dobre.
Takže dáme dĺžka spoluhlásky, to je tá istá premenná. A tá istá dĺžka, ako tu bolo pri jablku. Tu vidíme, že spoluhlások je až 20. Dobre, takže ideme spájať slovo náhodne od 1 do dĺžky. Do dĺžky. Keď začíname samohláskou, tak dĺžky samohlások. Dobre. A to slovo musíme spojiť s nejakým znakom. Takže toto ešte si radšej dáme sem. A čo je to vlastne znak? Znak jedna z jablko. Prvé písmeno zo slova jablko je J. Vidíme to tu. Niekedy to býva číslované od nuly, to pole, keď si vyberáme znaky, v skreči je to od jednotky. Dáme znak 2, to je Ačko. Dobre, takto to funguje. Takže dáme si opäť toto. Takže nastav slovo na spoj slovo so znakom, s ktorým znakom, a skôr necháme znak 1 z premennej samohlásky, pretože začíname samohláskou. To znamená, v slove by malo byť Ačko, to je prvý znak. Pozrieme sa na to. Máme si zobraziť aj premennú slovo. Ešte raz. 3 Ačka, lebo tam opakujú 3 krát. Kvôli tomu je tam tá trojka. A my to chceme spojiť s náhodným znakom. To už máme pripravené tu. Nahradíme tu jednotku. Môžeme si to vyskúšať, či to funguje. U a I. Náhodné samohlásky. Takže má sa to striedať. Takže urobíme nejaký podobný blok ako toto. Keď dám duplikuj, mi to duplikuje čo? Dobre, správne, toto som chcel. Slovo náhodne od 1, ale teraz to bude spoluhlásky, pretože sa to má striedať a má to byť zo spoluhlások. Takže ak vyžrebuje samohlásky, tak by sa tu malo niečo zobraziť. My to máme v podstate hotové. Len ešte to treba nakoniec to slovo nejak zobraziť, zatiaľ to máme iba tu. Ofinac, samohláska, spoluhláska, takže funguje to. Ešte musíme dorobiť to druhé, inak. Začiatok bude na spoluhlásky. Skúsim toto zduplikovať, dobre. Len to musíme prehodiť, tu začneme spoluhláskami. A budeme pokračovať samohláskami. No a môžeme si dať to aj zobraziť v bubline. Použijeme to slovo. Premene si tu môžem nehať. Začíname. Ja. Počkaj, ale prečo to urobilo iba dve písmena? Začiatok sú. Toto mám tam ešte nejakú chybu. Nastav slovo na spoj slovo. Nastav slovo na spoj slovo. A mal to zopakovať. A tu nemám opakovanie trikrát v tej druhej možnosti. Tu by malo byť inak. Sem to chcem dostať. Je to na zlom mieste. Takto. Takto opakuj trikrát. Dobre, mohlo by to byť. Skúška. Hity ho. Začiatok sú.
spoluhlásky, striedajú sa samohlásky, 6. Skúsime, či to funguje, aj keď začneme samohláskami. Áno, samohláska, samohláska, samohláska. Spokojnosť.